Dobrý deň. Dnes si predstavíme najobľúbenejšie hnojivá, ktoré sa používajú pri pestovaní letničiek. Hnojivá kryštálom poznáme vo viacerých formách. Základnej a obľúbenej kryštalickej forme, ale aj v tejto novej forme, ktorá nahradí v podstate až 2 litre bežného a klasického hnojiva. Príprava tohto hnojiva spočíva v 4 krokoch. Najskôr do tohto kryštalického hnojiva nalejeme vodu, tým pripravíme naozaj silný, ale účinný koncentrát. Ďalej ho pretrepeme, aby sme naozaj zaistili to, že sa všetky zložky, ktoré sú v tomto hnojive obsiahnuté, rozpustia. No a následne ho aplikujeme do vody a rastlinky zalievame. Tento koncentrát musíme, ako som už spomínala, poriadne rozpustiť pretrepaním a naozaj tento krok nepodceňujeme. Po dôkladnom rozpustení všetkých častíc umiestňujeme do pripravených 3 litrov vody 1 vrchnáčik tohto koncentrátu. Samozrejme nezabúdame ani na dôkladné pomiešanie tohto roztoku a rastlinky zalievame. Musím povedať, že toto hnojivo obsahuje všetky potrebné živiny, ale aj mikroprvky, ktoré sú potrebné pre správny a dobrý rast a samozrejme aj aktivátor kvitnutia, ktorý podporí veľkú tvorbu nových kvetov na všetkých letničkách, ktoré pestujete. Tieto hnojivá je vhodné používať nielen ako zálievku, ale taktiež aj ako postrek na list. Musím však upozorniť ešte aj na to, že nepostriekávame nikdy kvety, pretože by na nich mohli vznikať nepekné hnedé škvrny. Takéto hnojiva používame zhruba od marca do septembra. Ostatné zaujímavé tipy, rady, ale aj postupy nájdete nielen na našich webových stránkach, ale taktiež aj na Facebooku. Dovidenia!